Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítal na tomto video školení, kde by som sa rád povenoval problematike Físman účtu a digitálnych nástrojov, ktoré vám Físman účet otvára. Moje meno je Tomáš Matušovič a v spoločnosti Físman, mnohí ma už poznáte, pracujem s digitálnymi produktami a digitálnymi službami. Čiže poďme na to. Témou tohto videa bude Físman účet, kde vám ukážem z časti po teoretickej stránke, ale pokúsim sa vám približiť hlavne z tej praktickej strany a ukázať vám, ako vám Físman účet vie slúžiť. Prvá otázka, ktorú si treba zodpovedať, je, čo to vlastne ten Físman účet je. Je to nástroj pre vás, našich odborných partnerov, ktorý slúži na personalizovaný prístup pre vás, pre vašich zamestnancov k digitálnym produktom, službám a aplikáciám spoločnosti Físman. Z minulosti nám bolo pomerne známe a bol to relatívne veľký problém, že s pribúdajúcim množstvom nástrojov a aplikácií pribúdali rôzne mená a heslá a bolo čoraz obťažnejšie si ich pamätať. Toto je v podstate Físman účtom vyriešené a Físman účet ako keby zjednocuje celý postup prihlasovania. Budete mať v budúcnosti už len jedno meno a jedno heslo pre všetky aplikácie Físman. Prečo je Físman účet dôležitý, som už z väčšej časti porozprával. Samozrejme, ďalšia veľká výhoda, ktorú vám ponúka je, pokiaľ máte aj zamestnancov vo firme, tak máte komplexnú správu nad všetkými zamestnancami vo firme a môžete im ako vlastne riaditeľ nastavovať prístupy a oprávnenia v rámci jednotlivých Físman aplikácií. No a k tým roliam vám to teraz ukážem len všeobecne, ako to vyzerá. Sú dve skupiny používateľských rolí. Jedny sú štandardné, ktoré sú systémom automaticky prideľované, a druhé role sú vlastné, ktoré si môžete vytvárať. Toto vám všetko ukážem, toto je len na ukážku, aké role sú, čiže generálny riaditeľ, administrátor, to sú role s najvyššími kompetenciami, ako aj možno vidieť. Potom je tam servisný technik, vnútorná služba, napríklad nejaká kancelária, back office a podobne, a potom nejaký brigádnik, študent, ktorý má viac najmenej oprávnení. Tak teraz prejdeme troška od teórie k praxi. Takto vyzerá registračná stránka pre prihlásenie alebo pre registráciu do Físman účtu. Sú dve možnosti, ako sa viete zaregistrovať do Físman účtu. Prvá je tá, že priamo do internetového prehliadača zadáte takúto adresu, že account.físman.com/register, alebo druhá možnosť je, že napríklad použijete konkrétnu aplikáciu, napríklad partnerský obchod, ktorú máme pripravenú a každá z Físman aplikácií ponúka možnosť zaregistrovať sa. Či použijete jednu alebo druhú možnosť, vždycky vás automaticky presmeruje na ten istý formulár. Adresy si nemusíte internetové zapisovať, pošleme vám všetkým účastníkom s kolegami taký jednoduchý manuálik v PDF, kde máte celý postup registrácie zhrnutý v 4 bodoch aj so všetkými internetovými odkazmi. Čo by som vám rád ukázal pri registrácii, stáva sa nám to, nakoľko Físman účty už sú nejakú dobu tu. Pri registrácii sa môže stať, že vám pri zadaní e-mailu napíše informáciu, že zadaná e-mailová adresa sa už používa pre účet koncového zákazníka, napríklad aplikácia Vicker. Poslednou dobou sa nám takéto informácie pomerne často objavujú, dostávame spätnú info od vás. Stáva sa to najmä v prípade, že už nejakú dobu používate aplikáciu Vicker na ovládanie vykurovania a použili ste práve váš firemný mail. Nie je to vôbec žiaden problém,
Nie je to žiaden problém, dá sa to veľmi pekne vyriešiť. Môžete si, aplikácia vám sama napíše, treba len zadať meno používateľa. To znamená, nebudete sa prihlasovať s mailom, ale vytvoríte si nejaké používateľské meno. Môže mať tvar e-mailovej adresy, alebo to môže byť len meno, bodka, priezvisko, nejaký špeciálny znak a symbol. Keď tento formulár vyplníte a odsúhlasíte podmienky používania a ochranu osobných údajov, automaticky vám vlastne na e-mailovú adresu bude odoslaný e-mail, ktorý bude obsahovať odkaz pre potvrdenie registrácie a ako náhle toto potvrdíte, tak budete môcť sa prihlásiť do FISMAN účtu. Čo je ešte veľmi dôležité, tak v podstate, keďže ten FISMAN účet je firemný účet, tak je potrebné, aby registráciu vykonávali vždy buď majitelia alebo riaditelia firiem alebo niekto z vedenia firmy, aby sa nezačínalo tým, že servisný technik potrebuje VitoGuide, tak registráciu vykoná servisný technik. Vy ako majiteľ sa môžete zaregistrovať a servisného technika môžete pridať do aplikácie. Ja sa teraz prekliknem, takto vyzerá FISMAN účet, keď sa do ňo prihlásite ako náš obchodný partner. Je tam viacej možností. Prvá karta alebo obrazovka sa načíta vždycky prehľad, kde máte ako keby kachličky, ktoré máte aj tuto hore vedľa seba. Čiže buď budete používať túto navigačnú lištu hore, alebo sa môžete preklikávať pomocou kachličiek. Na mobile a na tablete sú asi praktickejšie kachličky. Prvá sú osobné údaje, kde sú vaše osobné údaje, jazyk, používateľské meno, e-mail, nejaké kontakty, rola alebo úloha a povolenie, ktoré máte. V mojom prípade je to teraz administrátor a k tým používateľským rolám sa vrátim naspäť. Sú to vlastne tie isté, ktoré som ukazoval v tej prezentácii. A potom sú tam rôzne nejaké nastavenia. Ďalšej údaje o podniku nájdete informácie o vašej firme, ktoré sú natiahnuté z našej databázy, čiže vaše zákaznícke číslo, názov firmy, kontakty a nejaká adresa. Čo je dôležité, tak je táto funkcionalita zamestnanci. To je vlastne to, čo som už niekde spomínal, že registruje sa nejaký generálny riaditeľ, ktorý má potom vlastne, alebo riaditeľ, majiteľ firmy, ktorý má pod sebou zamestnancov, ktorých jednak vidí, či už majú vytvorený prístup a vie si ich sem aj pridať a potom v ďalšom kroku im prideľuje oprávnenia, čo môžu v rámci FISMAN aplikácií v rámci firmy robiť. Štandardné role, ako som ukazoval už pred chvíľou v prezentácii, sú tieto. Je to generálny riaditeľ, administrátor, technik, nejaká vnútorná služba alebo kancelária, študent alebo brigádnik. Tieto role sú nemenné a nemôžete ich nijak zmeniť. Viete ich len priradiť a tie role definujú napríklad to, aké oprávnenia má daný používateľ. Čiže generálny riaditeľ, keď sa nám to teraz načíta, tak má rôzne prístupy k rôznym aplikáciám. Keď si napríklad otvoríme v podstate známy asi hlavne VitoGuide, tak má aktívne všetky možnosti, čiže má prístup do aplikácie VitoGuide, vie v rámci aplikácie VitoGuide aktivovať aj platené balíčky, ktoré sme už v rámci školení spomínali, že VitoGuide je vlastne v 3 verziách. Basic, ktorý už aktuálne je funkčný a platené verzie Plus a Pro, ktoré onedlho na Slovensku budú takisto v prevádzke. A takisto v rámci aplikácie VitoGuide môže príjmať, ale aj správovať pozvánky, čiže môže osloviť koncových zákazníkov na to, aby sa pripojili, aby vlastne môžem poslať pozvánku, že chce ich zariadenie správať na diaľku.
Ale keď si napríklad zoberieme servisného technika ako štandardnú rolu, tak servisný technik napríklad v rámci V2Guide tieto oprávnenia nemá. Má ich neaktívne. Vzhľadom na to, že sa jedná o štandardnú rolu, tak ich nie je možné ani zmeniť. Na to práve slúži tá možnosť, že si viete vytvoriť v rámci konta novú rolu, ktorej dáte také oprávnenia, ktoré potrebujete, aby váš zamestnanec mal. Ja som tu pre príklad vytvoril takú rolu, servisný technik, ktorý má plný prístup na V2Guide, ale môžeme si ukázať, ako si takú rolu vytvoriť. Veľmi jednoducho sa klikne na tlačidlo Nová rola, zadá sa názov, test, školenie, a dáme popis plný prístup na V2Guide. A bude mať funkciu technik. Vytváranie role chvíľočku trvá, takže počkáme, kým sa nám vytvorí. A keď sa pozriete, tak už pribudla pod vlastnými rolami nová, ktorá sa volá test školenie. Teraz sa dá nastaviť kompetencia a oprávnenie pre to servisného technika, či mu dám prístup do aplikácie V2Guide, alebo nedám. Ak mu ho dám, tak samozrejme má zmysel, aby mohol, dajme tomu, posielať aj tie pozvánky a v prípade, že mu bude treba, tak aktivovať platené balíčky aplikácie V2Guide. Sú potom možnosti, či tie nastavenia chcete ponechať alebo zahodiť. Ak ich chceme ponechať, tak kliknem na uložiť a uložia sa. Tieto role sú samozrejme len vytvorené, ešte sme ich nepriradili žiadnemu zamestnancovi, takže ja sa môžem teraz vám ukážem, ako to je veľmi jednoducho možné. Samozrejme ja tu mám teraz len pre ilustráciu dvoch zamestnancov. Kliknem na tento, kde som ja. A tu sa dá zmeniť tá rola. Buď ponúka systém v prvom rade tie štandardné role, ale už vám tu ponúka aj tie, ktoré ste si vytvorili, tie vaše vlastné. Čiže vlastne môžete prizvať do svojej firmy alebo vytvoriť prístup pre vašeho servisného technika alebo kolegu, napríklad, ktorý bude pracovať s V2Guidom a dáte mu plný role pre plný prístup na V2Guide a pridelíte mu ich jednoducho jedným klikom a dostane ich. Ja si naspäť vrátim svoju rolu, aby som vám mohol ďalej ukazovať informácie. Takisto pokiaľ už by sa dialo, že máte zamestnanca alebo servisného technika, s ktorým ste spolupracovali a už dajme tomu nespolupracujete, môžete ho pomocou vlastne tejto karty zamestnanci, vyberiete si ho a môžete ho potom vlastne jednoducho vymazať. No a to by bolo v podstate všetko k Fissmann účtu a ja by som vám ešte teraz ukázal vlastne, čo som spomínal v prezentácii, že stačí jeden účet na všetko a môžete s jedným prihlásením používať všetky aplikácie. Naozaj to tak je, aby bola orientácia alebo prechod medzi jednotlivými aplikáciami zjednodušená. Nachádza sa v každej jednej aplikácii takéto tlačítko, ktoré vyzerá ako Ritter Sport čokoláda, kto máte rád čokoládu. A my ho voláme, že App Switcher alebo prepínač medzi aplikáciami. Pod ním sa nachádzajú všetky aplikácie Fissmann, ku ktorým máte prístup a veľmi jednoducho sa z jednej do druhej viete pomocou kliknutia prekliknúť. A ja vám teraz vlastne v ďalšom bloku ukážem prvú z aplikácií a je to nový partner portál.